Predkladám za skupinu poslancov navrhovateľov bod číslo 2, návrh na prijatie uznesenia Národnej rady o prijatí opatrení na ochranu práv pacientov a stabilizáciu postavenia zdravotných sestier a zdravotného systému ako celku so zameraním na zníženie zadlženia. Dôvodom na jeho predloženie je nedávna situácia s výpovediami v sestier v niektorých slovenských nemocniciach, kedy boli práva, zdravie aj záujmy pacientov v ohrození. Podľa posledných a aktualizovaných informácií aj zo včera, kedy sme absolvovali výbor pre zdravotníctvo, si myslím, že táto vážna situácia stále trvá. Hromadné výpovede zdravotných sestier odhalili veľmi vážne riziko, nie len zníženia kvality zdravotnej starostlivosti, pretože nie je zmyslom poskytovať v nemocniciach len akútnu zdravotnú starostlivosť, ale aj starostlivosť plánovanú. Ale v niektorých prípadoch, v niektorých nemocniciach, aj priamého ohrozenia zdravia pacientov. Preto skupina poslancov Národnej rady podala návrh na zvolanie mimoriadnej schôdzi. Navrhovatelia žiadajú, aby pán minister Čislák na tejto schôdzi podal komplexnú informáciu o priebehu rokovaní so zdravotnými sestrami, alebo respektíve s ich zástupcami, o ochrane práv a zdravia pacientov potom, ako veľký počet zdravotných sestier z niektorých nemocníc dal výpovede, respektíve nenastúpili do práce, a o strategických zámeroch vlády v oblasti profesijného a sociálneho stabilizovania zdravotných sestier. Skupina poslancov považuje za prvoradé, aby na prvom mieste boli chránené záujmy a práva pacientov, a zároveň považuje za nevyhnutné, aby minister a vláda prijali také strategické opatrenia, ktorými bude zabezpečené spravodlivé finančné ohodnotenie zdravotných sestier, ale aj dôstojné podmienky pre výkon ich povolania vo všetkých typoch zdravotníckych zariadení. Parlament ako najvyšší zákonodárny orgán Slovenskej republiky musí byť po dramatickom náraste počtu výpovedí informovaný o tom, či a ako a či vôbec bola v dostatočnej miere zabezpečená ochrana práv a zdravia pacientov. Existujú dôvodné pochybnosti, že zdravie a záujmy pacientov sú a boli, teda boli a naďalej sú v ohrození. Poviem prečo. Vo viacerých zdravotníckych zariadeniach, nemocniciach hrozilo nie len vážne porušenie práv a zdravia pacientov, ale v niektorých na niekoľko dní aj ohrozenie ich životov a zdravia, vážne ohrozenie ich životov a zdravia, pretože v dôsledku hromadných výpovedí nemal kto slúžiť pri ich lôžkach. Podotýkam, že boli to nemocnice hlavne v Prešove, v Žiline a v Trnave. V menšej miere to bolo v niektorých menších nemocniciach. Ak sa vláda obmedzí na riešenie iba akútneho stavu, chronické problémy budú aj naďalej pretrvávať, čo môže spôsobiť ďalšie ohrozenie práv a zdravia pacientov. Aktuálne informácie ukazujú, že situácia hlavne v týchto troch nemocniciach je aj naďalej vážna. Teraz, vážení páni poslanci, páni poslankyne, nie je čas podľa môjho názoru, aj názoru navrhovateľov, na abstraktné čísla alebo štatistiky, pretože ide o individuálne problémy, či už traumy pacientov, ktorí sa boja o svoje zdravie, ktoré majú svoje rodiny, ktorí sa o svojich chorých oprávnene strachujú. Títo pacienti dnes nemajú žiadnu istotu v niektorých nemocniciach, že v dôsledku absencie rozhodnutí zo strany vlády bude v budúcnosti pri ich lôžku zdravotná sestra, ktorá im môže veľmi pomôcť. Zdravotné sestry, ktoré nepodali výpovede, boli čoraz viac v tomto ťažkom období preťažované zvýšeným množstvom práce. Zo zákonných, ale aj čiste prirodzených dôvodov nemohli a nesmeli slúžiť či už nevyspaté alebo vyčerpané narastajúcim objemom služieb. V takejto veľmi vypetej situácii bolo len otázkou času, kedy by mohlo dôjsť k závažnému ohrozeniu a poškodeniu záujmov pacientov alebo aj ku tragédii. V
tomto svetle je očividné, že reakcie ministra zdravotníctva Viliama Čisláka a jeho minimalizovanie tohoto problému spôsobilo nielen ďalšie masové podávanie výpovedí zdravotných sestier alebo rezistenciu v tomto stave, ale boli tie sestry, ktoré ostali pri lôžkach, vystavené naozaj veľkému tlaku. Opakovanie tohto scenára hrozí aj naďalej. Ako som povedal, po včerajšom výbore na zdravotníctvo alebo zdravotníckom výbore, tá situácia aj na moju otázku riaditeľom, ako dlho si myslia, že táto situácia môže trvať, nevedeli títo traja riaditelia odpovedať. Vidieť, že sľub pána premiéra, ktorý dal minulý piatok, si jednotliví riaditelia vysvetľujú po svojom. Poslanci Národnej rady, možno aj vy, páni poslanci z vládnej strany, ste v posledných dňoch často konfrontovaní či už otázkami, prosbami, telefonátmi pacientov a ich rodín. Pacienti sa pýtajú, prečo konflikt medzi zdravotnými sestrami a ministerstvom, respektíve ministrom zdravotníctva, musel dospieť do tohoto štádia. Žiadajú odpovede, prečo minister tak ľahkovážne dopustil závažné ohrozenie práv a zdravia pacienta. Preto povinnosťou poslancov je na tieto otázky, pretože sú to otázky občanov, dávať odpovede. Navrhovatelia ďalej poukazujú na to, že vývoj dlhu v slovenskom zdravotníctve je alarmujúci. Ku koncu roku 2015 sa odhaduje podľa IFP, že ten dlh by mal byť okolo 500 miliónov eur. A zo strategického hľadiska pre celé zdravotníctvo, a hlavne pre nemocnice a pre Slovensko, predstavuje tento dlh naozaj vážne bezpečnostné riziko a pre pacientov ďalšie ohrozenie ich práv a zdravia. Zadlžovanie zdravotníctva sa stalo dlhodobým trendom, ktoré je nevyhnutné zastaviť bez ohľadu na to, aká vláda bude po 5. marci v slovenskom zdravotníctve, alebo teda aká vláda bude na Slovensku pri moci. Pokračovanie tohto vývoja by naozaj mohlo viesť ku kolapsu, aký je v civilizovanom štáte, ktorým Slovensko je, nepriateľný a nepredstaviteľný. Obrovský dlh, rovnako ako podozrenia z korupcie a klientelizmu, je naozaj veľkou a veľmi vážnou chorobou zdravotného systému a preto ho treba nielen urýchlene, ale aj udržateľne odstrániť. Zverejnené prípady a podozrenia z nehospodárneho vynakladania verejných zdrojov považujú predkladatelia iba za špičku ľadovca, ktorá však naznačuje, akým spôsobom unikajú zo systému nenahraditeľné finančné zdroje, ktoré mali byť použité na zdravotnú starostlivosť pre pacientov. Vládna strana, či už dnes celý deň, alebo aj v médiách, nám vyčíta, že pred voľbami sa snaží opozícia politikárčiť a snaží sa nejakým spôsobom nadháňať politické body. Musím hneď z kraja naozaj toto zavádzanie odmietnúť. Pani poslankyne, páni poslanci z vládnej strany, ja si myslím, že nie len naši, ale aj vaši voliči bez rozdielu sa pýtajú, lebo ste tu primátori, starostovia, riaditelia nemocníc, naozaj sa pýtajú, ako je zabezpečená v kritických nemocniciach ochrana práv a zdravia pacientov, keď pri ich lôžkach nie je dostatok sestier. Opakujem včera na otázku, ako dlho tento stav bude trvať. Napríklad v Prešovskej nemocnici chýba stále 187 sestier. My nevedeli riaditelia odpovedať. Ja chápem, že to nemajú ľahké. Na druhej strane by mala táto situácia byť naozaj vnímaná veľmi vážne a nie len tak sa zahrávať s tvrdeniami na jednej strane premiéra, pána premiéra, ktorý hovoril, že všetky tie sestry sa môžu vrátiť. Na základe tohoto vyhlásenia tieto sestry išli do jednotlivých nemocníc a skutočnosť bola úplne iná. My sme sem neprišli politikárčiť, ale žiadať odpovede na otázky
pacientov a ich blízkych, ktorí o nich majú strach, ktorí tieto otázky dávajú. Pretože viete, že keď náhodou ste boli konfrontovaní s chorobou, človek pri lôžku, keď je naozaj chorý, sa nezaoberá politikou, ale tým, či dostane potrebnú zdravotnú starostlivosť, alebo či sú garantované práva pacientov a v konečnom dôsledku, či mu bude lepšie a čo najskôr vyzdravie. Pán premiér, ešte raz opakujem, niekoľko dní veľmi úspešne hovoril, alebo možno predstieral, že namiesto ministra Čisláka vyriešil problém výpovedí zdravotných sestier. Ale včera na výbore pre zdravotníctve sme sa dozvedeli, že skutočnosť je úplne iná. A naozaj tu by som chcel, aby táto odpoveď zo strany kompetentných zaznela. Pretože riaditeľi a sestrám, ktoré podali výpovede, sestry to potvrdili, pretože na výbore dostali slovo, a na výzvu pána premiéra, aby sa vrátili do práce, povedali, že ich už nezamestnajú všetky, nie na pôvodné miesta a tak ďalej a tak ďalej. Riaditelia nechcú naspäť sestry, ktoré podali výpovede, ešte raz, a ktoré ste vyzvali, aby sa vrátili k pacientom. Myslím teraz z hľadiska vládnej strany, alebo moci, ktorá v tomto štáte máte. Podľa môjho názoru je to naozaj riešenie iba mediálne. Je to možno v lekárskej terminológii len obyčajný leukoplast, ktorý sa odlepil a tú ranu, ktorá je na tele slovenského zdravotníctva, tak len zväčšil. V Prešove, Žiline a Trnave dnes chýba okolo 300 sestier. Neviem, samozrejme je to každý deň sa toto číslo mení. Každá z nich by mohla byť pri lôžkach stoviek pacientov. Keby ste sa zaujímali o práva a zdravie pacientov viac. O tieto sestry naozaj už nemá dnes nikto záujem, aj napriek tomu, že ponúkli kompromisné riešenie. Nie stovky, ale naozaj možno až tisíce pacientov, keďže ide o mnoho sestier, teda prichádza o istoty, ktoré ste sľubovali. Namiesto sestier, ktoré podali výpovede a ktoré dnes nechcete prijať do práce, musia pracovať iné sestry. Netrúfam si samozrejme hodnotiť, pretože prieskum, ktorý sme chceli urobiť v daných nemocniciach a aj na toto sa pozrieť, netrúfam si teraz hodnotiť alebo obviniť niekoho, že tieto sestry nie sú kompetentné alebo sú. Opakujem, keby tento prieskum bol, mohli by sme sa na to pozrieť. Ale tie sestry, ktoré podali výpovede a ktoré dnes nechcete prijať do práce, namiesto nich potrebujú a musia pracovať iné sestry. Minimálne tieto slúžia nad rámec svojich fyzických síl, pretože už dnes jedna sestra, viete, že má dvojnásobný počet pacientov, ako je priemer OECD, a asi nikto z vás by nechcel, aby mala ešte viac pacientov, alebo aby okrem 12-ky slúžila ďalšiu 12-ku, alebo dokonca 24-ky, alebo teda dlhší čas. Naozaj, preťažovanie sestier, nie iba sestier, všetkých zdravotníckych pracovníkov, mnohí z vás sú lekári, iba zvyšuje riziko ohrozenia pacienta. Je len otázkou času, kedy by mohlo dôjsť naozaj k tragédii, a pýtam sa, kto by mohol byť potom zodpovedný. Myslím si, že tento leukoplast, tento mediálny leukoplast, ktorý dal pán premiér a jednotliví riaditelia ho nenasledovali, respektíve si urobili po svojom, je veľmi nekvalitný. Nerieši problém a morálnu zodpovednosť v tomto prípade bude niesť minister zdravotníctva. Ale ani toto nie je najpodstatnejšie, pretože podstatné sú osudy konkrétnych ľudí, pacientov s konkrétnymi diagnózami a veľmi konkrétnymi potrebami. Ja si osobne myslím, že všetci z nás, ktorí sme tu, či už vládna alebo opozičná strana, by sme sa mali prestať hrať na to, že pred voľbami, bez ohľadu na to, ako dlho pred voľbami sa čas na Slovensku zastavil. Život v krajine sa nezastaví, lebo je pred voľbami, pretože vy ako lekári, alebo teda aj lekári, aj sestry vedia, že bez ohľadu na to musí byť pacient liečený za každých okolností. Či je to 4. marca, alebo je to 20. júna. A tieto práva pacientov by mali byť garantované aj vo veľmi kritickom stave, v ktorom sa v niektorých oblastiach, nehovorím na celom Slovensku, ale v niektorých oblastiach, v niektorých okresoch
sa určite tento kritický stav nachádza. Odkedy ste sa ujali moci, musím byť veľmi kritický, ste za posledné 4 roky urobili v zdravotníctve mnoho chýb a mali ste obrovskú, obrovskú šancu posunúť zdravotníctvo naozaj dopredu. Namiesto koncepčných riešení, nebudem zachádzať do podrobností, ako je DRG, eHealth a všetky tieto detaily, ste sa pustili do projektu jednej zdravotnej poisťovne a nebolo to tak dávno. Bolo to v roku 2013, kedy tu stála exministerka Zvolenská, obhajovala tento projekt a mnohí z vás to obhajovali ako vec, ktorá vyrieši veľmi veľa problémov slovenského zdravotníctva. Sami seba sa spýtajte, kde tento projekt je. Sami seba sa spýtajte, vidím tu pána riaditeľa sociálnej poisťovne, či naozaj si myslí, že tento projekt by vyriešil túto situáciu s financovaním, keď viete, že nemocnice v tomto obrovskom dlhu práve sociálnej poisťovne dlžia tú väčšiu alebo to väčšie percento. Myslím si, že ste mrhali politickou energiou vôbec celej vlády a celým odborným potenciálom štátneho aparátu. Namiesto strateného času a premrhanej energie ste sa mohli naozaj venovať tomu, čo je najpodstatnejšie a právam pacientov. A to je právo pacientov a zdravie pacientov. V roku 2014 sme boli svedkami obrovského politického prekvapenia, pretože z funkcie predsedu parlamentu odstúpil, ja neviem, nepoznám hierarchiu Smeru, ale druhý alebo tretí muž Smeru, pán Pavol Páška, ktorého ste nezaradili ani na kandidátku. Všetci, ako tu sedíme, vieme, že pán Paška bol stiahnutý z obehu kvôli škandálom v zdravotníctve, ktoré mierne povedané neboli v poriadku. Pán Paška musel odísť, lebo mnoho ľudí v zdravotníctve, ale aj inde vedelo, že nie ministerka Zvolenská, nie minister Čislák, nie riaditeľ Všeobecnej zdravotnej poisťovne, nie riaditeľia nemocníc, ale práve predseda parlamentu rozhoduje o biznise v zdravotníctve. A keďže biznis v zdravotníctve, ako sa ukazujú posledné kauzy, bol a často bol na prvom mieste, práva a záujmy pacientov, dokážte to, pán poslanec. A tým aj zdravotných sestier ostali na konci zoznamu a toto je len logický dôsledok. Myslím si, že skutočne za 4 roky ste absolútne zlyhali pri riešení oprávneného nároku sestier. Bez ohľadu na to, ja určite viem, že budete hovoriť, že neboli peniaze, 50 miliónov, ja budem hovoriť, že bolo, hej, bolo tam zvýšenie percenta za poistencov štátu, dokonca na poslanecký pozmeňovací návrh poslanca Rašiho, čiže jedni budeme hovoriť, že tam neboli peniaze, druhý budeme hovoriť, že tam peniaze boli, ale uvedome si jednu vec. Sestry potrebujú, alebo na zvýšenie platov sestier viete, že aj teraz hovoríte, že je tam 55 miliónov eur, čiže rádovo desiatky miliónov eur a viete, že v zdravotníctve je v súčasnej dobe ročne okolo 4,5 miliardy eur. To znamená, za 4 roky je to okolo 17-18 miliard eur. Je to obrovská masa peňazí, ktorú si myslím, že tie sestry, či už je to 50 alebo 60 alebo akékoľvek číslo v takomto rozsahu desiatok miliónov eur, si zaslúžia a myslím si, že mal by byť takýto problém vyriešený. Povolanie zdravotnej sestry sa aj vašou vinou stalo spoločensky aj ekonomicky také neatraktívne, že málo kto ho chce vykonávať. Neriešením naozaj nárokov sestier, ignorovaním ich požiadaviek, od úplného začiatku, kedy poradca pána premiéra, pán doktor Dragula, dal tento zákon na ústavný súd, si myslím, že v konečnom dôsledku sa naozaj ohrozili práva pacientov, práva a zdravie pacientov. Ľudia z celého Slovenska, a tým skončím,
sa na nás obracajú s otázkami, kto sa postará o pacientov, keď budú v nemocniciach chýbať sestry. To nie sú moje slová, nie sú patetické. To sú slová, ktoré napríklad aj včera hovorili sestry na výbore. Sme povinní, hovorím teraz my ako poslanci, dať ľuďom aj pacientom odpovede na tieto otázky a preto sme tu, aby sme sa pýtali. Navrhovatelia preto žiadajú, aby sa ku všetkým vyššie uvedeným problémom vyjadril minister zdravotníctva, pretože je očividné, že práva a pacientov aj zdravie môžu byť ešte stále ohrozené. Ďakujem pekne.